Pozri sa, teraz, teraz vidím tie ramena. To je blbé. Teraz je tam, tam sú tie ramena. Pozri, koľko mám vody, má našlapanej kubíky. Vyzerá to tak, že to bude vodné polo. Mm-hmm. Nedávno som pozeral vodné polo a bol tam komentátor, ktorý veľmi asi ten šport nejak neovláda, ale tým chlapcom niekedy sa to tak stáva, nemôžeš ovládať všetko. Suploval, no, suploval. Tak a teraz už len čakáme, kedy rozhodcovia skočia do vody a začne zápas. Nie. A tak oni nie, tak ostávajú na brehu.